Vieš ty čo? Čo? Oli sa už cez obedný spánok nepocikáva. Kto? Oliver. Už sa cez obedný spánok nepocikáva. Bože, myslela som, že sa tohto dňa nedočkám. Konečne pre neho nemusíme vláčiť plienky. Ale musíme s tým niečo robiť. Lebo teraz má v jednom kuse ruku v gatiach. Minule som s ním bola v potravinách. Na sekundu som ho pustila, aby som zobrala mysli. Otočím sa a vidím, že sa hrá s píšulákom. Hovorím mu, Olinko, to sa nerobí. A vieš, čo mi na to povedal? Ale keď to je dobré. Takže to je dobré? Vysvetlíš mi, prečo chlapi majú v jednom kuse ruku v nohaviciach? To nejaký povinný kontakt, aby vám fungoval mozog? Saminko, vieš, vy tam nemáte žiaden 8. div sveta. Nie, nie. To iba malý vtáčik, letáčik. A každopádne niečo s tým musíme robiť, lebo inak Oliver strávi celý svoj život s rukou v nohaviciach. Ty počúvaš ma vôbec? Čože? Vieš čo, nič.